3, 2, 1, OK. G-Trail. Poď ku mne, vedľa mňa. Poď, môžeš, poď. Poď, môžeš ísť. Kľudne, poď. To je ono, dobre. A pribrzdi si na mojej úrovni. Dobre, poď, kľudne, poď. Po tej ceste, no. Poďme, drž sa cesty. Dobre, super. Dobre to je. Poď. Trošku, nie, pribrzdi si trošku. Drž sa na mojej úrovni, ale pribrzdi trošku, nie silno, ale trošku. Dobre, G-Trail toho. Toto G-Trail. Keď tu hore bude také jesničko, dobre? Pôjdeme najprv doľava a hneď doprava. To je také jemné jesničko, dobre? Stále môžeme ísť takto, to je v pohode. No, dobre, ruky môžu pracovať treba, dobre? A teraz pôjdeme doprava, dobre? Takto, super, krásne, dobre. Treba ísť do kolien zákrute, okej? Enzik si to tu trošku skráti cez tú lúku, to nevadí. Tak, treba ísť pekne za ním, dobre? Ale Enzik si veľa neskracuje, on je v pohode. Sansa je v tomto horšia. Môžeme ísť spolu, takto, poď doľava, pôjdeme, dobre? Priprav sa, ideme doľava, aj psíky točia. Toč za nimi. Tak, to je ono. Máš terénnu kolobežku, takže v pohode, dobre? Poď a zase na konci rovinky pôjdeme znovu takto doľava, dobre? Môže ísť predo mňa. Chod za Enzikom, dobre? Chod za Enzikom. Áno. Tesne pred tým lesom pôjdeme doľava. Enzo vie ako, neboj sa, dobre? Aj Togo tam otočí.
Viac dozadu sa nagoň, nebuď na tých rukách až tak. Dobre, priprav si brzdičky si priprav, ideme doľava, choď za ním, choď za ním, pribrzdíme si. Dobre, výborne, to je ono, super. Super to zvládaš, super. Môžeš ísť po lúke, poď, nemusíš stále po ceste, lebo oni si skracujú trošku. Tuto pôjdeme doprava, pôjdem trošku pre teba, pustím ma. Poď. Dobre, a drž sa za mnou, dobre? Teraz pôjdeme doprava do lesa. Tuto si viacej zabrzdíme o chvíľku, dobre? Nie, len zabrzdíme. Dobre, brzdi. A ideme doľava. Pomaly, Enzo, pomaly. V pohode? OK, môžeme pať? Môžeš. Enzo, hotrel. Poď. Tejto cesty, kľudne poď bližšie ku mne, nechoď až tak vedľa neho. Tak. Vždycky je princíp ísť čo najviac za bicykrom, dobre? Lebo ty potom veľmi bojuješ s kolobežkou, hej? V pohode môžeš, ja to zvládnem, v pohodičke. Tuto pôjdeme teraz z prúdku doprava a už pôjdeme do cieľa, dobre? Oni to poznajú. Kľudne môžeš ísť vedľa mňa, to nevadí. Dobre? Ja ti tu robím, ja si to tu prejdem. Pohode. Tu si pribrzdíme a ideme G, hej? A pomalinku prejdeme si, to je ono. A už môže ísť dopredu. A môže ísť predo mňa, kľudne. A poď do cieľa, poď, choď za ňo, zarad sa za ňo. 5, 4, 3, 2, 1, poď. Zastavíme pri aute, hej, poď. Pro niego, poď. Mira, poď. Poďme, poď.